Slovensko čarovné, hrdé, mám ťa rád. Debili by nikdy nemali riadiť tento štát. A debili by mali sa dať pravdepodobne a blázni liečiť. Pekný deň, prajem, priatelia. Normálne som si musel zapáliť, čo mi došiel jeden screenshot na WhatsApp. A konšpirátori na Slovensku odhalili, prečo mám v Ruskej federácii, priatelia, internet. Neuveriteľné. Tak 140 miliónov Rusov má internet vypnutý, ale ja, priatelia, ja ho mám pustený, streamujem vám priamo z Moskvy bez problémov. A viete prečo? Tak, teraz počúvajte, čo si niekto dokázal vymyslieť. A tu vážne pochybujem o zdravom rozume, keď niekto dokáže dať takú sprostosť, že ja som tu bol na takzvanej, ako to povedať, inteligentne, takže tí inteligentnejší to pochopíte, a vy dementi, ktorí to pozeráte z tej druhej strany, to nepochopíte, aj keby som vám to nakreslil. Takže podľa niektorých som bol na ruskej Ferosoňa Božena a tam som bol udať takých ľudí, udať adresy, presnejšie, udať adresy, ako je napríklad Jairo Opička. Alebo, čo je najviac asi problematickejšie, som bol udať adresu Dávidka Alhoax. Tak preto tu ja môžem streamovať, točiť videá a ukazovať, ako to v Rusku funguje. To vážne? Tak v prvom rade, vážení mentálni atleti, ja by som nikomu nemusel dávať žiadne adresy. Oni ich už pravdepodobne majú. Takže takáto rozprávka je len rozprávka. A to, že tu mám internet? No pretože tu internet funguje normálne. To len naše médiá, mienkotvorné médiá rozprávajú rozprávky o tom, aké je Rusko zlé. A dal som pred chvíľkou na facebookový status, dal som tam priamo noviny, dnešné noviny. A čo tu píšu? Ešte raz, rozprávky typu Aktuality a žiaľ aj denník Nový čas. Preto, keď prídem na Slovensko, musíme spraviť denník Z ako zajtrajšok. Lebo musíme mať aj nejakú alternatívu k denníku N. Ako vidíte, ešte raz, som v Ruskej federácii. Som tu, streamujem naživo. Vidíte to. Nič za tým nie je, len to, že skutočne je tu normálne klasický internet. Posielali ste ozaj správy, ráno som to spomínal, že Ukrajina zaútočila drónmi na Moskvu. Kurva, tu ani len sirena nezahúkala, okrem auta, keď zatrubí na ulici. Prosím vás, vážené médiá, prestaňte klamať do telky. Prestaňte klamať do telky. Sú to bohaplusté klamstvá a teraz je vidno, priatelia, kto šíri hoaxy. Konkrétne posledných 48 hodín, keď Spojené štáty americké významní predstavitelia potvrdili, čo sa dialo na Ukrajine, tak potom, kto je hoaxer? Spojené štáty americké? A hovorím, priatelia, jednoducho, štvrtá ríša nás ťaha do vojny. A buď s tým niečo spravíme,
alebo sa necháme zatiahnuť. Tento 150 miliónový národ, kde 120 miliónov fandí prezidentovi Putinovi, sa len tak nezlomí. Nerastne, mimochodom, pozrite sa. To bolo AMG, dobre? To bolo, a teraz ide Octavia. Takže ich nezlomíte. A Spojené štáty americké, ako aj celý západ, celá Európa, môžete zabudnúť na nerastné bohatstvo najbohatšej krajiny na svete, a to Ruskej federácii. Takže asi toľko. A hovorím, priatelia, toľko luxusných aut, ktoré tu behajú z Číny, to normálne, ukážem vám jedno napríklad. Dobre? Vy, čo máte radi Jeep, alebo značku Land Cruiser, alebo niečo podobného, tak tu máte, priatelia, značku Tank. Tank, dobre počujete? Tak toto vyzerá. Neviem, či sa jedná o ruskú značku, či sa jedná o čínsku značku, ale a to auto je neskutočne vyzerá. Takže asi toľko. Aj dnes vysielam z Ruskej federácie. Aj dnes bez problémov. Dokonca funguje mi tu navigácia. Nemusím si kupovať mapu. Dokonca mám aj splachovací záchod a neuveríte, aj toaletný papier. Takže pekný deň prajem.